Deti mali nočnú. Potiahli do 3. hodiny ráno. Viac vám prezradia samotní herci z obľúbeného seriálu Prázdniny. Čo by deti neurobili pre dospelákov, nie? Pokojne vydržia nakrúcať aj do neskorej noci. Vy máte dneska nočnú? Áno, máme. Bohužiaľ. Nočnú. A to pre divákov, aby sa im to viac páčilo. Keď je to iba nasvietené, to nevyzerá. Áno. Keď je to iba cez deň, tak je to taká nuda. No už, či sa to páči divákom, neviem, ale podľa toho, čo som videla na placi, sa to deťom páčilo nesmierne. Absolútne ich nezaujímalo, koľko je hodín. Hlavná vec, že bola tma a oni si mohli počas pauzy robiť vlastný strašidelný program. Nemôžete si hovoriť horory potom, jak sa... No, ja som nechcela, ale on povedal, že a nebudeš sa bať, nebudeš sa bať. A bála som sa. Pozri, to, tam je auto s logom TV Joj a on to vyzerá úplne ako obrý mikrofon TV Joj. Tak to nám odľahlo. Už sme si mysleli, že niečo oveľa strašidelnejšie. Hororová tematika totiž bola tento večer veľmi atraktívna. Tak ja som začal taký... Ja som si svoj horor vymyslel. Nehovor nám ho, všetky deti sa budú baviť. Za takéto strašidelné príbehy režisér vyrúbil trest, že by museli ísť deti spať. To nie. Išli sme k niečomu oveľa ťažšiemu. A asi to pochopíte. 3 dni bol bez sladkosti. Späť ku rozhovoru. Prepínam. Sašu Orvis. Ako sa zdá, deťom ani neprišlo na um, že už bol dávno čas zaľahnúť do postele. Najviac mu tušia deti v noci, akože tie majú najviac energie. Posledný obraz sa nakrúcal naozaj neskoro v noci. Trebalo totiž nainštalovať plošinu, odkiaľ bude kameraman celú nočnú akciu snímať. Je to veľká zábava, hlavne dúfame, že nám vydržia deti, lebo ešte máme pred sebou 3 nočné obrazy. Dnes to je tak do takej tretej asi. A detičky majú pred sebou ešte teda veľa hodín na krúcanie. A deti veru vydržali. Alexandra Orviská, Televízia JOJ.